Nepodceňujte zbieranie bodíkov. Keď sa preberiete až v druhej polovici semestra, tak tie bodíky, ktoré boli predtým, už prešli a oni sa nevrátia. Chápete, to sú premárnené príležitosti. Všetky moje historické výlety chápte skorej ako úlety, lebo ja si proste, čo si nespomeniem, to si vymyslím. To si pamätám iba kvôli tomu, že som si to tajne pozeral pred prednáškou, aby som potom kingoval, chápete? No tie učebnice nebudú iba v slovenskom jazyku, prípadne v záhoráckej verzii. Pozor, o chvíľku budú testy, kvízy, nečakané otázky. Som schopný niekoho vyvolať z lavice, aby išiel sem a tu ho zhovadím. Vy máte rozmýšľať tak, že sa teplota v miestnosti zvýši aspoň o pol stupňa. Idylka, roztvorím si knižku a čítam. Aj na WC. Ovšem, problém je v tom, keď to mne prednášali na vysokej škole, tak som z toho mal triašku ešte 2 roky. Teraz sa prosím vás psychicky pripravte. Keď na to máte slabé nervy, na tú matematiku, tak sa tam nepozerajte, dobre?